Pentagon a skládka po chemických závodoch Juraja Dimitrova. To sú asi dva najvypuklejšie problémy v Rakune. Starosta Martin Kuruc o nich hovoril aj v predvolebnej kampani. Ako sa ich darí riešiť a ako naplňa ďalšie predvolebné sľuby? Spýtam sa Martina Kuruca, ktorého vítam u nás v štúdiu. Pekný deň. Pekný deň všetkým. Tak, obytný dom Pentagon zatiaľ stále vyzerá v podobnom stave, ako vyzeral aj pred rokmi. Aj keď sa tam občas niečo upráce, znova sa tam potom po dňoch alebo týždňoch objaví naozaj veľký neporiadok. Čo sa s tým vôbec dá robiť? V prvom rade by som ešte teda okrem týchto dvoch vypuklých problémov ešte mám veľký problém s dopravou. Čiže nie sú len dva problémy, Pentagon a chemická skládka, ale teda aj doprava. A keď sme pri Pentagone, tak všeobecne bezpečnosť. Ale keď sme spomenuli konkrétne Pentagon, tak samozrejme Pentagon je problém. Je problém pre väčšinu obyvateľov, ktorí v blízkom okolí bývajú. Ale musíme si povedať, že je to problém hlavne štátu a štátnej polície, lebo my častokrát máme zviazané ruky a my nemôžeme kontrolovať vlastníkov bytov, čo robia, či robia nejakú nekalú činnosť alebo čo. Na nás na samosprave je to, aby sme udržiavali čistotu, verejný poriadok a o všetko ostatné sa musí starať štátna polícia. My sa nevyvinujeme. My sme z pohľadu mestskej časti urobili naozaj za posledný rok maximálne množstvo práce, ktoré je v našich silách, v našich možnostiach. Podarilo sa nám pri Pentagone vybudovať a osadiť 3 nové kamery. Behom tie kamery sú už napojené na mestskú políciu. Behom mesiaca budú kamery online sprístupnené na našej web stránke, čiže obyvateľa si budú môcť kedykoľvek pozrieť kamery, čo sa pri Pentagone deje, je to zaznamenávané a podobne. Zamurovali sme pod Pentagonom taký ten nešťastný podchod, kde si tí obyvateľia alebo tí návštevníci toho Pentagonu tam robili nekalú činnosť. Podarilo sa nám zamurovať alebo zabetonovať pod schodami také miesta, kde sa zgrupovali a kde prespávali. Pravidelne spolupracujeme s občianskymi združeniami Odysseus na čistenie okolia Pentagonu, s tým, že my bezplatne pristavíme kontajnery, bezplatne zlikvidujeme a zasa oni s dobrovoľníkmi celé okolie Pentagonu vyčistia. Podarilo sa mi spolupráci s odvozom a likvidáciou odpadu s mestskou firmou dotiahnuť do Pentagonu pilotný projekt, ktorý by som mal v januári spustiť a mali by sa pri Pentagone vybudovať prvé podzemné kontajnerové stoliska v Bratislave. To znamená, že v podzemí bude celý ten kontajnerový systém a von z podzemia pôjde len rúra, kadiaľ sa smeti hádžu donútra. Tým pádom by nemalo prichádzať takému znečisteniu okolia, lebo častokrát sme svedkami toho, že ľudia, ktorí, musím povedať, že v Pentagone žije 95% naozaj slušných ľudí, ale len 5% je tých neprispôsobových a asi by sme sa nemali my prispôsobovať tej menšine. A tí slušní ľudia do toho kontajneru aj vyhodia tie smeti riadne, no ale v nočných hodinách prídu k tomu kontajneru bezdomovci alebo teda sociálne slabší občania, ktorí z toho Pentagonu chodia pre dávku drogy alebo podobne a z tých kontajnerov vyhadzujú veci a už ich nedajú naspäť a tým vznikajú tieto všelijaké nelegálne skladky a podobne. Čiže keď už budú podzemné kontajnerové stoiska, tam sa už donútra nedá dostať, takže nebude prichádzať takémuto znečisteniu. No a samozrejme rokujeme s vlastníkom pozemkov, lebo tam je ešte jeden veľký problém a to je, že všetky pozemky okolo a pod Pentagonom vlastní súkromná spoločnosť. Je to 30 000 m2. No, všetky parkovacie plochy, všetky zelené plochy, všetko sú na súkromných pozemkoch. S nimi rokujeme o tom, aby teda sa pristúpilo k nejakej revitalizácii celého územia. Samozrejme stále rokujeme so štátom a s ministerstvom vnútra o tom, aby pri Pentagone mohla vzniknúť policajná stanica v našom bývalom kultúrnom dome Talín. Talín sme za 1 euro ponúkli ministerstvu vnútra do svojho majetku. Ministerstvo vnútra prejavilo záujem, ale odkázalo, že keď nebude mať vysporiadaný vzťah pozemku, nemôže investovať do takého majetku, takže rokujeme s tým vlastníkom pozemku, aby aj on za akých podmienok by vedel ministerstvu ten pozemok darovať alebo za nejaké symbolické euro predať, aby tam naozaj vznikol poriadok, čistota a my ako samospráva samozrejme budeme robiť to, čo je na nás a budeme tlačiť na štátnu a mestskú políciu, aby oni si robili zasa svoju prácu a ja pevne dúfam, že behom tých 2-3 rokov príde k výraznému zlepšeniu, aj keď ja si o sebe myslím, že už za posledné 2 roky tomu zlepšeniu došlo. Samozrejme sú tu aj iné možnosti, súkromná SBS a podobne, ale toto sú až keď teda vyčerpáme všetky ostatné
Ako som spomenul, ja pevne dúfam, že sa nám to podarí a rokujeme aj so spokojným bývaním firma, ktorá je správcovská firma, že by sa v priebehu 2 rokov mohol aj Pentagon zatepliť, obnoviť fasáda a tým pádom by trošku aj získal nový šát a nebolo by to tam také úplne ošarpané. No tak to bolo naozaj vyčerpávajúce. Poďme teraz tej chemickej, tej skládke chemických závodov Juraja Dimitrova. O tom probléme mnohí Rakúnčani ani nevedeli predtým, ako ste začali na to v predvolebnej kampani upozorňovať. Takisto je to problém predovšetkým štátny, ale čo sa vám podarilo teda v tejto veci rozbehnúť a ako to vyzerá, je to naozaj také nebezpečné pre nás všetkých obyvateľov, ktorí bývame vo Vrakuni? No ja osobne musím povedať, že bolo zákaz používania podzemnej vody, alebo teda vody zo studní, bola v roku 2001 vyhlásená, tak a tá propagácia nebola taká ďaká veľká, čiže ono podľa mňa 99% Rakúnčanov o tom naozaj nevedelo. Musím ubezpečiť, že všetci tí Rakúnčania, ktorí majú vodu z vodovodu a majú teda napojenie na Bratislavskú vodárenskú spoločnosť, tak nemusím mať žiadnu obavu. V podstate sa to týka tých pár záhradok, ktoré sú v tej okolí a nemajú inú možnosť vody, len teda vodu zo studne, tak by nemali tú vodu piť a nemali by s ňou polievať svoje plodiny, ktoré potom používajú na konzum. No samozrejme, je to aj celospoločenský problém, lebo tá chémia a tie chemické látky prenikajú do spodných vod Žitného ostrova, ktorá je zásobárem pre celé západné Slovensko, ale samozrejme BVSK tú vodu, ktorú čerpá, tak potom prečisťuje, takže už do toho vodovodného systému sa dostáva voda čistá a bezproblémová. No ale zase na druhej strane si musíme povedať, že 50 rokov to tu je, 50 rokov to nikto neriešil. 15 rokov bolo síce zákaz používania studní na svete, ale nikto o ňom nevedel. Nám sa spolu s poslancami za posledné 2 roky teda podarilo tento problém, Pandorinu skrinku obraznú, otvoriť. Rokujeme s ministerstvom, s Bratislavským samosprávnym krajom, s primátorom. Na mestskom zastupiteľstve sa mi podarilo presadiť materiál o tom, že primátor má sa tomu venovať, má vyzvať ministra, čo s tým bude robiť. Pán župan sa do toho po mojej intervencii začal starať, takže ako robíme to na všetkých frontoch. Pred mesiacom sme absolvovali spolu s poslancami a s pánom županom aj manifest pred úradom vlády. Pred 2 týždňami bolo na vláde rozhodnuté o tom, že ministerstvo životného prostredia je tá inštitúcia, ktorá má zlikvidovať túto skládku. Už sú na svete aj projekty na jej likvidáciu, alebo teda na sanovanie, vznik sarkofágu, aby sa teda zabetonovala, obetonovala do určitého sarkofágu, aby teda tie chemické látky neprenikali dole do tej pôdy. Už je to naozaj len na legislatíve, keďže sa jedná o financie z Európskej únie a z európskych fondov, legislatíva je tam veľmi prísna, aby neprišlo k nejakej defraudácii finančných prostriedkov, takže ministerstvo musí vyhlásiť verejné obstarávanie, výberové konanie. V priebehu budúceho roka dúfam, že to všetky tieto lehoty stihneme a pevne dúfam, že takto o rok niekedy by sme mohli tam vidieť prvý bager. Tak ako som slúbil pri obchvate Bratislavy, že keď prvý bager tam bude, tak všetkým robotníkom navarím guláš. Tak tu, keď uvidím prvý bager, tak tomu gulášu ešte pridávam pre každého robotníka aj fľašku piva. Dobre, už ste vlastne prešli k tomu tretiemu veľkému problému, ktorý ste správne na začiatku pomenovali, a to je doprava vo Vrakuni. Vo Vrakuni sa v podstate žije dobre, je tam infraštruktúra, všetko, aj zeleň v poslednom čase. Zeleň je v poslednom čase celkom dosť, ale tá doprava, keď človek ide naozaj v dopravnej špičke do práce alebo z práce, je to katastrofálne. Vy ste mali zopár nápadov, ako túto situáciu riešiť. Čo sa vám už podarilo realizovať, čo ešte vás len čaká? Takisto sme zorganizovali spolu s poslancami petičný výbor aj s občianskym združením v Rakuňa 2572, kde sme zozberali petíciu, dneska okolo 10 000 obyvateľov nám ju podpísalo, že okrem obchvatu Bratislavy žiadame ministerstvo, aby budovalo aj obchvat v Rakune, ktorý je naplánovaný od 80. rokov, čiže je 40 rokov v pláne, je to od Avionu, alebo teda tých nákupných centier pri Avione, medzi letiskom a čističkou odpadových vôd, čiže je to preložka Hradskej v predĺžení Galvanyho 2572 a napojenie vlastne za Vrakuňou na most pri Bratislave. To by veľmi odbremenilo našu Hradsku, ktorá sa nemôže rozširovať, lebo ide pomedzi rodinné domy. Prejde tam denne 22 500 aut. Čiže toto je taká alfa a omega problémov vo Vrakuni, a to sú tie zápchy raňajšie, ktoré sa dajú prežiť, lebo v podstate raňajšie zápchy sú niekde od tej 6. do 8. Čiže sa to rozvrhne niekde do tých 2 až 3 hodín. No ale popoludní to príde naraz a potom od 4. do 7. sa tajal nedá prejsť a ľudia čakajú častokrát hodinu a pol až 2. Čiže toto je jeden hlavný problém, ktorý chceme riešiť spolu s ministerstvom dopravy, s primátorom a zase aj so županom, lebo mal by to byť problém aj mestský, aj župný, lebo však máme tie zápchy kvôli satelitom mimo Bratislavy. No a je to samozrejme aj problém štátny, lebo tak aj
štát by mal dozerať na to, aby zápchy v hlavnom meste a vo Vrakuni ako neboli, lebo naozaj do Vrakuňa vedú len dve cesty, Popradská a Hradská, žiadna iná. Spravili ste aj isté kroky v tom, aby ľudia viac využívali MHD, respektíve železnicu? Áno, podarilo sa nám naozaj po 40 rokoch, že opäť vlak zastavuje vo Vrakuni. Myslím si, že každým dňom pribúdajú obyvateľe Vrakune, ktorí vlakovú dopravu využívajú. Sám osobne som ju využil, trvá to 14 minút na hlavnú stanicu, stojí lístok myslím 60 centov, čiže je to porovnateľné s mestskou hromadnou dopravou, ale časovo veľmi výhodnejšie, lebo v ranej špičke na hlavnú stanicu minimálne hodina, popoludní aj viac, takže 14 minút, žiadna zastávka, okrem teda stanice Nové mesto, čiže kto chce ísť na Nové mesto, môže na Novom meste vystúpiť, prestúpiť na električku, ísť ďalej, kto pracuje niekde v meste, môže na hlavnú stanicu a tam poprestúpať. Čiže vlaková, áno, začína sa veľa využívať, musíme to ešte viacej spropagovať, funguje to asi mesiac a ja pevne dúfam, že tí ľudia, ktorí ju využívajú, sú spokojní a budeme to len zlepšovať. No, mali sme včera stretnutie obyvateľov, verejnú diskusiu k problému dopravy. Zápchy riešime spolu s ministerstvom. Železničnú zástavku sme vybudovali, na už teraz je len problém s parkovaním a to sme sa o tom bavili a jednosmerky, aby sa teda mohli parkovať po obidvoch stranách, aby sa sprístupnilo niektoré alebo sprejaznilo lepšie a hlavne teda ide o bezpečnosť, lebo naozaj, keď auta parkujú vo Vrakuni na obidvoch stranách, je obojsmerná prevádzka, je tma už večer po štvrtej dneska, keď je zima, tak naozaj tá bezpečnosť je potom taká trošku utiahnutá. Nám ide hlavne o to, aby bezpečnosť vo Vrakuni, hlavne našich detí, bola na prvom mieste. Takže mali sme k tomu diskusiu, veľa vecí sme si povedali, pracujeme na štúdii, ako to spraviť a ja myslím, že v priebehu roku 2017 by sme sa mohli aj v tomto pohnúť výrazne ďalej. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli do štúdia. Verím, že o 2 roky zhodnotíme, či sa vám podarilo alebo nepodarilo zrealizovať úplne celý váš volebný program aj toto, čo ste spomínali. Ďakujem pekne, dovidenia. Ja ďakujem, pekný deň a dúfam, že teda sa vám všetko podarí tak, aby bola Vrakuňa naozaj krásnu štvrtou, kde budú všetci radi bývať. Dnes sme polčas vládnutia hodnotili so starostom Vrakunie Martinom Kurucom.